Keď som zakladal túto spoločnosť, tak sa mi ani len nesnívalo o tom, že moja prvá nehnuteľnosť bude tak brutálne nádherný bytík. Dostal som sa k nemu tak trochu ako slepé kura k zrnku, ale good for me, proste moje životné šťastičko. Som z toho trochu nervózny, pretože už veľmi veľa realitiek ho má v ponuke, ale ja som si dal záväzok, že ja budem ten, ktorý ho predá. Takže ho uvidíš všade. Facebook, Instagram, YouTube, portály, proste všade. Poď sa na neho pozrieť. Let's go! Tento byt budete proste milovať. Ja som sa teda do ňoho určite zamiloval. Ak hľadáte krásne bývanie v čistom štýle, tak už nehľadajte. Veľmi decentne, vkusne zariadený, kompletne vybavený všetkými spotrebičmi. Stačí sa nasťahovať a užívať si život. Obývacia spoločenská izba je orientovaná ideálne na juhozápad, čo dodáva spoločenskej časti bytu život a ohromnú energiu až do západu slnka. Asi by som nemal. Čo? Odpočinkové izby sú orientované na severovýchod. Vytvára to ideálne podmienky pre účel týchto miestností. Toaletný stolík, predámy. Pred spánkom tak nie sú v lete prehriate z horúceho dňa a keďže sú orientované do dvora, poskytujú ticho pre prácu, ale aj odpočinok. Je tu úplne nová práčka, nepoužitá. Ďalej. Chladnička. Úplne nová, nepoužitá. Mraznička, úplne nová, nepoužitá. A teraz, úplne najobľúbenejší spotrebič. Umývačka riadu. Ja neznášam umývanie riadu, takže palec hore. Rúra, varná doska, digestor, indukčná, pecka. V celom byte sú plávajúce podlahy a v kúpeľni keramická dlažba. Kúpeľňa disponuje zabudovaným sprchovým kútom, dizajnovým umývadlom, skrinkou a závesným WC. Tri zo štyroch izieb sú vybavené dizajnovým nábytkom so vstavanými skriňami. V detskej izbe je dokonca vytvorená originálna mini lezecká stena. Byt sa nachádza na prízemí 6-poschodového panelového bytového domu. Je situovaný blízko nákupného centra Vivo, kedysi známeho ako Polus. K bytu náleží aj veľká murovaná pivnica. Parkovanie je bezproblémové pred aj za bytovým domom. Ako bývalý stavby vedúci musím zhodnotiť túto rekonštrukciu ako veľmi podarenú. Zvolené materiály a farby k sebe ladia a vytvárajú veľmi príjemný dojem z celého priestoru. No a táto izba čaká na tvoju fantáziu. Je ťažké nezamilovať sa doňho. Tento byt je proste perfektný. Verím, že ťa toto video zaujalo a dúfam, že sa čoskoro uvidíme na obhliadke. Taktiež verím, že so mnou zažiješ pri celom tom procese nákupu a predaja aj trochu zábavy. Chcel by som, aby si moji klienti túto udalosť užili. Je to veľká vec, je to veľká vec. Proste byt kupuješ raz za život, dvakrát za život. Proste je to veľká vec. A preto mi je ľúto, že niektorí ľudia pri tom zažívajú kopec stresov. Som presvedčený, že celý tento proces sa dá zvládnuť s pozitívnou energiou, s dobrou náladou a na túto životnú udalosť sa dajú vytvoriť krásne spomienky. Budem sa snažiť robiť všetko preto, aby si si to užil. Aby si si to užil, aby si sa pri tom aj zabavil a spomínal na túto skúsenosť dobrom. Takže zavolaj mi, dohodneme stretnutie. Uži si to, koniec vlogu, poďme makať. Vlasy sú úplne v piči dneska. Dneska, keď mám nahrávať, pepele, čo mám s týmto robiť? Pičo. Neviem, či to musím skúpiť nejakú sračku do vlasy. OK. Well, I gave you all my love and I gave you all my trust and I gave you everything that you need.